spoločne s Braňom, lebo sme sa boli pozrieť, prečo je dôležité stláčať odpady, ktorých práve počas Vianoc vzniká vo veľmi krátkom čase veľmi veľké množstvo. Poďte sa pozrieť spoločne s nami. Priatelia, valíme z Vrbového do Piešťan a pozrieme sa tam na nejaké kontajneríky, že čo sa nachádza v komunálnom odpade. V najnovšej rozprávečke, ktorá vyjde cez leto, odpadkový fantom a skládka odpadu, sa stalo to, že s buldozérom poprekacovali všetky kontajnery aj komunálneho odpadu a potom pozerali, že čo je v tom komunálnom odpade. No to bolo v tej rozprávke strašné. Teraz sa pozrieme, ako to je v reáli. Tu je komunálny, ale majú to celkom vysypané. Aha, fajnovo. Ale pozri sa. Tam je plastová fľaša, tam je pla. Čiže tie plastové fľašky by sme mohli dať do žltého medzi plasty. Aj. Tak sme sa pozreli aj do ďalšieho žltého kontajneriku, ktorý je určený na plasty a je tam sklenená fľaša. Tam je, vidíš to? A je to tu, aha, Vianoce sa blížia, fajnovo, že? Takže, môžeme sa do toho pustiť asi. Toto je výsledok našej trojminútovej práce stláčaním. Stláčaním papierového odpadu vieme ušetriť až 80% priestoru. A je to také jednoduché. Sada krásnych 5 fliaš, z ktorých je postlačená asi len jedna, len tak okolo, trošku približne. Takže, môžeme sa do toho pustiť. Super, daj na to chrontavú. V dôsledku nesprávneho triedenia odpadov, vrátania ich nestlačania, mnohé, aj veľmi dobre recyklovateľné druhy končia v zmesových kontajneroch. A to na väčšine územia Slovenska znamená ich smutný koniec na niektorej zo skládok odpadov. A teraz už viete, aké dôležité stláčať odpad. Videli sme, čo sme videli, stlačili sme, čo sme stlačili a priatelia, želám vám krásne sviatky. A nezabúdajte, minimum odpadu a stláčajte to.